Ďalší týždeň je za nami a s ním prichádza aj týždenný prehľad noviniek, ktoré ste mohli sčítať na giščajna.cz. Spoločnosť Qbot prišla so svojím modelom Z100 na začiatku tohto roku. Tentokrát sa však chystá vydať jeho vylepšenú verziu. Tá bude mať prívlastok Pro. Tá bude mať ako jeho predchodca kovový rám, plastové telo a na zadnej strane 3D textúru. Z100 Pro bude mať takisto 5-palcový HD displej. Zmeny však nájdeme v procesore, ktorý bude štvoriadrový Mediatek MT6735P. Navýšila sa aj kapacita v pamäti. Bude mať 3 GB RAM a 16 GB ROM, ktorú budete môcť rozšíriť až o 128 GB. Pobeží na operačnom systéme Android 5.1. Zadná kamera bude 13 megapixelová, predná 8 megapixelová so snímačmi od Sony. Telefón bude mať batériu 2450 mAh, nájdeme u neho samozrejme dual SIM slot a podporu 4G sietí. Cena tohto telefónu by pritom nemala prekročiť $100. Spoločnosť Homtom po dlhšej odmlke opäť uviedla promo video na model HT10. Tentokrát sme sa dozvedeli jeho kompletné parametre a to, že telo je vyrobené s CNC frézovaním do titánovho horčičného materiálu. Tento telefón bude mať zadný až 21 megapixelový fotoaparát so snímačom od Sony a prednú 8 megapixelovú selfie kameru. Pobeží na procesore Helio X20, to znamená na 10 jadrách. HT10 bude mať 4 GB RAM a 32 GB ROM, ktoré bude možno rozšíriť ešte o ďalších 128 GB. Predný displej bude 5,5 palcový s Full HD rozlíšením. Batéria bude mať kapacitu 3200 mAh a telefón pobeží na Androide 6.0. Jeho cena a uvedenie na trh však zatiaľ nie je známe. Spoločnosť Oukitel nám tento týždeň prezradila, ako vylepšila snímač otlačkov prstov na modele U7+. Tento model má možnosť otlačky prstov využívať na viaceré funkcie. Jednou z nich je napríklad zamykanie určitých aplikácií. To by sa mohlo hodiť tým, ktorí sú rodičia a často požičiavajú mobil svojim deťom. Takisto snímač otlačkov prstov dokáže spustiť hlavný fotoaparát, prípadne zdvihnúť telefónny hovor. Poklepaním na tento snímač môžete napríklad listovať v zoznamu skladieb, zastaviť alebo pustiť prehrávanie hudby. Keďže je snímač 360 stupňový a môžete na ňom nastaviť až 5 prstov, pri každom odtlačku jednotlivého prsta môžete nastaviť vlastnú aplikáciu. Napríklad, keď máte zamknutý telefón, môžete odtlačkom otvoriť rovno Facebook. Pokiaľ vás zaujímajú konkrétne parametre modelu U7+, tak je to 5,5 palcový displej na prednej strane s 2,5D zakriveným sklom. Hlavný fotoaparát je 13 megapixelový s clonou f2.0 a autofokusom, predný je 5 megapixelový. Vo vnútri je štvoriadrový procesor od Mediateku MT6737 taktovaný na 1,3 GHz. Nájdeme tam aj 2 GB RAM a 16 GB ROM s možnosťou rozšírenia. Batéria má kapacitu 2500 mAh. Telefón je dual SIM a podporuje aj 4G siete. Pokiaľ by sa vám tento telefón zapáčil, môžete si ho kúpiť v predpredaji za $69,99. Spoločnosť Ulefone má v móde sa zrovnávať s inými telefónmi. V minulosti skúšala porovnanie s iPhoneom 6 a tentokrát vystavuje svoj Ulefone Future proti Nubii Z11. Prečo práve proti tomuto modelu? Pretože obidva sú tzv. Bezrámikové. Je pravdou, že Nubia Z11 má ešte o trošku tenký rámik, ale to asi len tak postrehnete voľným okom. Majú inak umiestnené fotoaparáty na zadnej strane a takisto aj čítačku otlačkov prstov. Hlavné rozdiely sú však potom v procesore a pamäti obidvoch telefónov. Vy si však tentokrát užite design Ulefone Future versus Nubia Z11. A pokiaľ vás zaujímajú bezrámikové telefóny, určite klikajte na odkaz na konci videa a skúste medzi našimi videami nájsť recenziu na Elephone S3, ktorú sme robili prednedávnom. Ďakujeme, že ste nás teda aj dnes sledovali a klikáte na odber kanálu giščajna.cz.